Welcome to our town. Our town, come and walk it out. Our town, come and walk it out. Our town, come and walk it out. Dnešný deň je ďalším dňom, kedy otvárame ďalšiu špecializovanú učebňu. V tomto prípade je to učebňa pre výuku anglického, nemeckého, prípadne ruského jazyka, čiže jazyková učebňa. Ja som rád, že je to ďalšia teda učebňa, ktorá pomôže ešte viac kvalitniť výuku na tejto škole. Ja vám prajem teda, nech vás to baví sa chodiť, aby ste už s úsmevom prichádzali a s väčším úsmevom odchádzali, aby to boli samé dobré známky, aby sa vám potom v živote ľahšie darilo. Všetko dobré.